Jak sa to tam strká? What the fuck? Ahojte, Gym rodinka, vítam vás pri mojom prvom oficiálnom slovenskom YouTube vlogu. Konečne som založila slovenský YouTube, takže ma tu budete vidieť, dúfam, že častejšie. Dnes sa teda nachádzam v Bratislave na Nebia Tour de Gym. Vlastne Nebia pôjde po rôznych fitkách na Slovensku, kde sa bude benchovať, takže veľmi sa teším, že ako ľudia zabenčujú, koľko pozdvíhajú baby, koľko chalani, budem vám to dokumentovať a celý tento vlogisek je tu. V tomto roku sme si založili taký Nebia Club, kde som ja, Oliver Prochádzka, Miška Pavlová, Jany Workout a točíme spolu také vtipné scény z fitka. Takže ideme najskôr točiť, je nejak 10:40 a o 4:00 do 7:00 začína teda tá bench press súťaž. Chcela som teda natáčať aj niečo vo vlaku, ale bol tam hluk, tak aspoň moje raňajky. Na raňajky som si spravila takto vajíčka so syrom, takže idem si to dať. Ak sa náhodou čudujete, že prečo nemám k tomu pečivo, tak vždy mávam, ale teraz sme doma nemali, takže iba takto na sucho. Som proste iba obyčajné dievča, ktoré sa snaží denne prijať 120 gramov bielkovín. Už sme práve prišli do fitka Form Factory. Máme tu aj plagátik, čo sa dneska koná. Dúfam, že všetci prídete. Ja som v tomto fitku teda ešte nikdy nebola, takže som zvedavá, aké bude mať vybavenie. Rada skúšam nové fitka, takže sa teším. Takéto máme zatiaľ fitko, vyzerá podľa mňa úplne v pohodičke. Pekné, pekné. A ja sa pôjdem nachystať a pôjdeme už čoskoro natáčať. Nebia Club. Ešte čakáme na Janyho, chápete? On býva v Bratislave. Sme v Bratislave a čakáme na ňu 20 minút. Nie, že ja by som toto isté neurobila v Trenčíne, ale... Už ho tu konečne máme. Dobrý deň, došla som do zlého Form Factory. Po 40-minútovej prestávke tu máme Janyho. Meškám v štýle, každý jedenkrát. Takže môžeme ísť už konečne na točenie. Meškal 45 minút. Chápete? A normálne si takto príde. Čo? Všetci vedia, že kulturisti majú svaly len na okrasu. Musím tam ísť hore tým tónom. Všetci vedia, že kulturisti majú svaly len na okrasu a absolútne nevedia zhybovať. Dneska sme sa to s ľudskou rozhodli dokázať a vyzvali sme Mišku s Oliverom, teda kulturistov, na súboj v zhyboch. Aby to ale bolo fér a aby mali čavovci trošku aj... trošku šancu vyhrať, tak si my street workoutery dáme trošku, že kotúč medzi nohy. Tak si my street workoutery dáme kotúč medzi nohy. Lebo ty si dosekaný a ja či mám s tebou začínať niečo robiť, alebo ty ma stále mi rovnako, lebo ja som z toho prdeli, no. Ideme na to. No ako ste mohli vidieť prvé video, ideme robiť zhyby, že kulturisti versus street workoutery. Idem ja a Jany proti Miške a Oliverovi, ale my akože street workoutery, aby sme to mali trošku ťažšie, lebo však sme ľahší ako oni, tak si pridáme nejaké závažie, tak som zvedavá. Práve sme dostali takýto smečík a natáčame. Oliver, čo to je? Proteínové, čo Proteínové. Ja to slovaču úplne. Povedať, že nemôžem byť horšie. Nebudem horšie ako nás. Ľudská, poznávaš to vôbec? Toto už je splne, ale rátala by som, že čo ich natočí. Chceš to tak akože kulturistické štandardy sú trošku iné? Aj ja. Toto bolo čo? Dobre, za tieto dva by som dal sajde. To je presne matematika kulturistu, že dal som dve, čo sa nerátajú, tak jedno sa ráta. Veľa kulturisti sa tu budú s tebou hádať. No, Okej. daj ešte jeden šitá. Nie, pohoď, dobre. Zahlasujte nám pod videom, že kto podal lepší výkon. Dajte follow pre vás videí a vidíme sa na budúce. Čaute. Ideme zmeniť fit na ďalšie videjko. No, máme nový outfit na ďalšie video. Ideme také, že Jany bude akože terapeut a my k nemu budeme chodiť, že aké máme problémy. A ja budem teda akože influencer problém. Že nerastú mi tí sledovatelia a
proste, že mám akože mindraky jak zo sociálnych sietí, takže tak. Vy budete mať akože svoje problémy vo fitku, čo so mnou viete riešiť. Jani, čo ofina dneska? Dobre? Moja ofina? No. Moja ofina je vždy na tom veľmi dobre. Moja ofina je môj poznávací bod. Lebo aký šampón používaš? Správ si reklamu. Fú, ja už som spravil reklamy na viacero takýchto značiek, dobre, takže končíme video. v tomto bode už neviem. A pacienti fitness ordinácie, mali by ste tu byť v čakárni Mekíšová, Procházka a Pavlová. Sme tu všetci? Ale ja som Mekíšová. Ešte raz na mňa zvýšite hlas v mojej ordinácii, tak môžete rovno ísť zvon, dobre? Počná sa raz. Dobre? Dobre. Slečná drzá, povedzte mi, čo vás trápi, dobre? Tak ja robím teda sociálne siete, volá sa to influencerstvo. Tam to zastavím, ja to poznám a fitness influencerky majú v tomto zariadení 10 € servisný poplatok, dobre? Pretože všetky sú mentálne choré. Dobre, potom to zaplatíte na recepcii, pokračujte. To som aj nevidela na webe. Pokračujte. Ale tak teda pozrite, vám to je ukážem. Tretí deň nemám žiadny nárast sledovačov. Ako môžem teraz získať spoluprácu? So šampónmi a tak. Slečna, budem vám úprimný, je to vážne, vaša diagnóza nie je nič, o čom by sa dalo vtipkovať. Jediná liečba tejto diagnózy je si nájsť normálnu robotu. Ide čas, že ešte to bude v pohode, tak možno to pretočiť. A keď nie, tak si dáš to toľko do ďalšieho videa proste. Práve prišiel Kryžo a už je tu kľud. Vlastne nie všetci tam sú. No fit prezlečený, ideme natočiť nejaké ďalšie videjko, inak všetky fity ako vždy. Nebia, kód Lucia 10. Počúvate, teraz také vtipné video natáčame, že ja sa tu idem... Dovidenia. Za mňa je to stále málo. No a námet toho videa je proste taký, že oni tam budú dvaja robiť to, čo robili, ale oni si šejkrujú shaker. No a my s Miškou budeme stať a my si budeme myslieť, že o čo sa rozprávajú tí dvaja, že akože akí sú slisky, že čo robia, oni budú úplne zlatučky, že ľudská Mikuša tu poznám, tá robí videjka a Miška súťaží a proste úplne dobrý nábed, takže dúfam, že to bude aj také dobré video, ako to máme v našich hlavičkách. To sú ľudská Mikušová, videjka v našich videjka robí, ja poznám druhú, Miška. Ja však vymeníme, daj. Ja, že držím tvoj. To je lepšie. To je lepšie. Viac. Čo? Dobre, kľud. Ale musíš len rýchlo. Dobre. Kámošek, ja držím tvoj. Aká sranda. Tu máš. Na zdravie. Jany užíval túto scénu. Neverím tomu, že sme toto natočili reálne. Fakt tomu neverím. Ja som to s takou maličkou dušičkou toto reálne písal. Som bol taký, že čo ti šíbe, že toto neverím tomu, že to všetci schvália. A očividne hej. Takže pohľadu. A ja tak ja my s Oliverom som tam za tých divných, takže akože... No. My sme tam za tým, áno, to nechutné, poď. Ja už rátam s tým, že ma niekde nezamestnajú. Máme čas na obedík. Pozrite sa, s čím papám tieto rezance. Toto im bude trvať zjesť tak 3 hodinky. Ako ti chutia, Jany, slíže? Aké sú slíže? Lebo chaluješ tak, keby si mesiac nejedol. No akože, ja som v podstate mesiac nejedol, však na Sri Lanke neexistuje mäso, neexistuje bielkovina, to je crazy proste. Takže ja čo mám si tam jedol? Vieš čo, myslel som si, že to bolo mäso a bolo to, že jackfruit alebo durian, to je proste ovocie, ktoré používajú, oni ho nakorenia, nejako kaďak porobia a vyzerá to ako mäso a chutí to ako mäso, ale není to mäso a hlavne to nemá vôbec bielkoviny. Takže ma pekne okašľali. Ja som si aj všimla, že kde sú tvoje gains. Niekedy, keby som dostal, že môžeme niečo, tak to by akorát sedelo. Toto sú všetky miesta, kde bude Nebia benčuj a vyhraj. Nebia Tour de Gym. Akože, tak ja dúfam, že to vyjde. A plánujeme, že kde pôjdeme. Ale keby náhodou. No už sú 4 hodiny, event začína pomaličky, my sme si po obede oddychli, porozprávali sa. A už vám poviem, som riadne unavená, opäť tu zaspávam, takže musím sa dať dokupy. Chceš aj oddychovať medzi sériami, alebo to je, že pre žbrak? Uvidím, však zatiaľ nemusím oddychovať. Tie džusiky si ma vždycky nájdu. My tu takto pozeráme zo zákulisia. A tu sa to všetko deje. Máme najlepšie VIP miesta. Podporiť ten max, alebo fakt sa to necítiš? Na to sa určite necítim. To by som potreboval iné veci mať. Také, čo sa používajú. Tak Miloško, nezakričíš to, čo mám rád, prosím ťa, pre mňa. Zakrič to.
Miloško zakričí, jasný. Milujem ťa. Toto krič a... To má najradšej teraz vymyslené. Toto mu krič počas jeho série stále dookola, lebo tak to potrebuje. Poď na to aj stres kúpim. Krása, poď. Jak nič. Poď. Zviera, dobre. Chceš aj storku, hej? Dobre. Dobre, podporíme všetci Janiho teraz, čiže všetci pekne tlieskajte. Lebo budete na jeho storke. Dobre? Počuť, že všetci ťa milujeme. Poď. Poď, máme prvé opakovanie. Druhé, poď. Poď. 3 opakovania dal tento borec s Zofinou. Paráda. Taká ľudská, teraz sa moc necítim na takéto sladké reči, lebo vôbec nie som spokojný. Jaj, no, dobre. No poďme na to, posledná séria, tu sa to ide rozsúdiť. Pomero starý známy tlaker, trošku vagošskej sily, poďme na to. Ešte, poď, tlač. No, ježišmária, viete, aký kameň mi dal z srdca, veľký potlesk. Ako sa cítiš? Dobre sa cítim, som celkom spokojný s týmto výkonom, ale škoda, že som nevyhral, nevadí. Akože podľa mňa by to išlo. Podľa mňa, kebyže teraz si tam naložím 140 a ty naozaj sa dostaneš do zóny, že fakt, že proste budeš premýšľať nad svojimi najväčšími traumami životnými, nad všetkými ľuďmi, ktorí ťa fakt, že v živote sklamali a fakt sa do toho dostaneš, tak podľa mňa 140 by si silou duše akože vytlačil. Podľa mňa je 150. No vidíš to. No, ďakujeme veľmi pekne Tomerovi za to, že prišiel, za to, že sa zúčastnil a teraz prichádza otázka na kolegu. Že či kolega, no že na teba, o tebe hovorí. Akože možno aj niečo iné, keď chceš hlas bench. No, to bude dlho trvať zbytočne. Ale... Ja nemám priestor iný určite. Iba si došiel podporiť kamaráta. Hej, tak to si veľmi dobrý kamarát, ale... Dobre. Dneska som už bol na jednej súťaži. Ja, a vyhral si. Hej. A čo to bolo za súťaž? Lepy. Dobre. A možno keď vypiješ džusík, tak sa na to dostaneš energiu trošku. Uvidíme, dám ti vedieť. Dobre. Napíšeš mi. Dobre. Práve my? Môžeme? No jasné. Akože... Ja už som. Ešte nejaká nežná žienka, ktorá príde 50 na páčovanie, nejaké asi hej. Mi povedzte svoje mená, aby som vedel vás osloviť. Aďka podľa mňa zdvihne tak 400 kg. Sisa, Aďa. Pozrite sa na to myškine lípko, chápete? 3. Pomalinky akože popremýšľať, že nechcete dať trošku akože zaplekovať, hej? A zatiaľ to my dobenčujeme. 4. 5. Fúha, to nebol veľký strajl. Jani sa ho práve spýtal, že či niekedy súťažil on, že áno, som najsilnejší powerlifter na Slovensku. Ale už mi to dáva veľmi veľký zmysel. Takže tak no. A takže vy ste obidvaja fakt, že veľmi intenzívne v powerliftingu, takže na úplne že elitnej úrovni. Tak to je že extrém. Ako dlho sa tomu venujete? Ja trochu dlhšie, Aďa trochu kratšie, ja som jednotka, ona je dvojka. Ja sa ťa ani nechcem pýtať na maximálku bench, ale opýtam sa ťa. 247,5. Tak to je že extrém. To je fakt, že extrém. Pri akej váhe? 90. No dobre. No aby si sa nezačal červenať, ty kokos, vieš. Byť problém. Ale nakoniec v pohode, takže chill. Tomero koľko benčo? On dal 120 2. Takže tak. No, takže zúčastni sa, ja budem veľmi rád. Dobre, pôjdem potom. To je úplne Dobre. skutočné. Inak teraz, 90. kebyže chceš vedieť, teraz tu benchuje Pipky na 90 na niekoľko opakovaní. Poď. A jej priateľ tu práve povedal, že jeho max je 250 kg. No, 3600 akože kg. dohodli sme sa tu, Chápete? Aťka zdvihla 3600 kg. Ja tomu nerozumiem vôbec. Extrém. Odmenami za... Jej priateľ zatiaľ zdvihol 7450 kg. Ja tomu nerozumiem. To by možno neboli odveci úplne, že zaistiť teba. Koľko kg je to? Toto? Nevieš? 190.
Poďme, to je ono. 190 na 5. Extra. Ahoj Jany. Tak toto bolo mega divné. Tak máme deň po evente, samozrejme keď som dneska ráno video strihala, tak som si uvedomila, že som neurobila žiadny koniec, takže som tu, aby som to napravila. Takže ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, komentár a pre viac takýchto videí odber. Čaute a ďakujem, že ste dopozerali až sem.